Nahrávaj to. Nahrávaj to mám. To máš nahraté. Veľmi pás a Derry. Ty sa zúda. Mesiac, Derry sa ukáže u nás na táto. Derry. Ja nie, je to pravda, hej. Derry. Lebo ja mu to nechcem s tou skrivou, to frbe najebaný. Neukáže sa mesiac. Hi, Bonik. How are you? Áno, ďakujem, už sme mali haváriu. A ja... Thanks, okay. Ďakujem, že poriadky. Okej, a úplne jak to? Nič viac. Iné, Derry. Nič viac. Dávaj. Nechcem si ani dobre, ani zle, ani nič. To bereš podľa mňa akurát. Veď tam prišiel, lebo vážne, lebo ty tam prišiel a teraz si to robíš, to je pás, alebo čo, a teraz sa poseriem z toho. No čo, to je pás, kokotná páza, poďme ho vycúcať. Dobre, ale tebe nepičuje stále niekto, chápeš? Ja viem, ale si príde pičovať. To je zákon padajúceho hovna. No, veď za to hovorím, že televízor je to... Áno, hovno, hej, ja to viem, hovno vidí televízor. Že televízor malo cubuľa, tak zavolali, že nemáme. Že hovno, Nebudem nikto prišel, nezaučaný žen, ale ty, začne jebať krabice. Si myslím, ja viem rýchlejšie robiť? Ale áno. Ja robím 3 roky. Dobre, beriem to. A teraz sa budem tam zrhať? Budem tam zrhať? Mal by si. Hej, jo som kokos, hej. Kde pojem do čilu? To už mi bolo jedno. Nechcel si ich bol zísť? Nechcem ísť. Do čilu nie. A ty sa tých tých bol, tam nechcem tam robiť nosy, si robiť nebude. Dobre. Nehovorím, že mi je tam dobre, ale ja viem,